Politológ a ekonóm Starikov. Vojna sa na Ukrajine skončí iba vtedy, keď sa úplne vymení vláda a prezidentom sa stane Zacharčenko. Moskva 2. január 2018. Známy ruský politológ, publicista, ekonóm a predseda strany Veľká vlasť Nikolaj Starikov povedal, že sa vojna na Ukrajine skončí iba vtedy, keď sa úplne vymení vláda a parlament a prezidentom sa stane Alexander Zacharčenko. Myšlienku vyslovil v priebehu televíznej talk show. Počiarkol, že v súčasnosti Ukrajina potrebuje silného politického lídra porovnateľného s Bohdanom Chmelnickým. Iba taký človek by mohol zjednotiť krajinu a ľudí a zastaviť občiansku vojnu. Pripomenul, že vojenskému konfliktu na juhovýchode Ukrajiny predchádzal krvavý štátny prevrat a nezákonná výmena na čele krajiny. Prízvukoval, že práve preto za vlády Petra Porošenka bude vojna pokračovať. Ukrajina potrebuje iného lídra, ktorý to zmení. Počiarkol, že obyvatelia Doneckej a Luhanskej ľudovej republiky sa nechcú vzdať možnosti rozprávať v ruštine, chcú zachovať spojenie existujúce už tisícročia, spojenie s ruským svetom. Starikov poukázal na to, že Kiev sleduje svoje, prozápadné, nepriateľné záujmy a absolútne nechce rokovať s Donbassom o miery. Občianská vojna na Ukrajine pokračuje, pretože došlo k nezákonnému štátnemu prevratu. A táto príčina sa neodstraňuje. Donbass sa nechce zdať toho, že je ruský. Chce získať právo pokojne používať ruštinu. V Kieve nik nerieši, nevyšetruje, akí snajpery vlastne strieľali, Načí rozkaz nevyšetruje sa pochopiteľne ani to, kto zorganizoval štátny prevrat. To znamená, že vojna v tej alebo inej forme bude pokračovať, dodal politológ. Starikov vyhlásil, že vyrieši tento problém dokáže iba nový silný líder, ktorý vystrieda Porošenka a zjednotí krajinu a ľudí. Povedal, že podobným človekom sa môže stať súčasný líder Donetskej republiky Alexander Zacharčenko. Zacharčenko je veľmi vhodný kandidát. Teší sa autorite ľudí a je to dostatočne razantný politik. Počiarkol Nikolaj Starikov. Eugen Rusná